sa môžu premeniť či na Arabov, alebo hociako, alebo na zvieratá. Hej, takže on teraz niečo chystá, niečo veľké a už stihol aj dajakých Arabov premeniť na múmie. Prečo Arabov? Že on niečo chystá. Takže čakajme na moje správy. Vítajte v novom videjku. Počkáš na jeho správy? Čo tam povedal? Či na človekov, alebo hoci jakov to povedal? A vedeli ste, že Anubis, vládca podsvetia, sa môže po 500 rokov, každých 500 rokov sa môže prebudiť a vykonávať všetky svoje skutky.